Takže moje meno je Martina Machová. Dneska by som vám chcela predstaviť program, ktorý voláme Future Me a ktorý beží na tejto škole. Len v krátkosti o firme Dell Technologies. Celá naša firma v podstate voláme to Shared Service Centrum, čiže Centrum zdieľaných služieb, ktoré máme tu u nás na Slovensku. Je zamerané na prácu s počítačmi, čiže IT. No a my všetci hovoríme po anglicky. Ja stále hovorím, že angličtina v dnešnej dobe je už naozaj nutnosť. To už ani nepovažujem za to, že niekto ovláda cudzí jazyk. A k tomu je tým pádom dôležité mať nejaký iný cudzí jazyk. A tak vlastne vznikla aj táto spolupráca, aj to, prečo v podstate sme my dali ten podnet, že hľadáme študentov, ktorí hovoria po nemecky, pretože pre nás nemčina je druhý najpoužívanejší jazyk. Hľadáme stále ľudí ku nám do tímov, ktorí po nemecky hovoria, ktorí ovládajú nemčinu. A musím povedať, že je to v dnešnej dobe veľmi veľký problém. Aj napriek tomu, že Rakúsko, nemecky hovoriaca krajina je hneď tuto vedľa, čo môže byť pre ľudí samozrejme motivácia, hlavne pre mladých, tento jazyk sa naučiť. Musím povedať, že je to naozaj veľký problém. Ľudia, ktorí dobre ovládajú nemčinu, naozaj na trhu nie sú. A preto, a to je tá najdôležitejšia vec, ktorú som vám všetkým chcela dnes povedať, je, ak rozmýšľate nad tým, kam sa vybrať, čo by ste v budúcnosti chceli robiť, určite cudzí jazyky. A ak rozmýšľate nad tým, aké, tak určite nemčina je jeden z top jazykov. Projekt je zameraný na mladých ľudí, na mladé talenty, na študentov, ktorí chcú samozrejme jedného dňa niečo dosiahnuť a my sa snažíme mladým ľuďom a študentom v tomto pomáhať. V rámci toho nášho Future Me projektu nebudete teda v tom celom sami. My úzko spolupracujeme s touto školou, organizujeme rôzne webináre, prednášky, zároveň máme konverzácie v anglickom, v nemeckom jazyku. Tie prednášky, ktoré ponúkame, sú primárne zamerané na tzv. Soft skilly alebo jemné zručnosti, ale máme aj hard skillovejšie. Tento rok sme už mali jeden set takýchto prednášok. Boli primárne zamerané na hoaxy, čiže na informácie, ktoré síce sú na internete alebo v médiách, ale zároveň nemusia byť úplne pravdivé, ako ich vedieť rozlíšiť, ako sa jednoducho vedieť rozhodnúť a ako pracovať s týmito informáciami správne. To, čo plánujeme ďalej, budú viac softskillovejšie témy. Prečo softskillové témy? Také tie technické veci my vieme ľudí pomerne rýchlo naučiť, ale ak ľuďom chýbajú také tie jemné zručnosti, tam je to naozaj ťažké rýchlo sa to naučiť. Takže ak sa tieto softskillové zručnosti začnú rozvíjať už teraz, tak je potom veľká šanca, že kým študenti tú školu skončia, tak už tieto zručnosti majú na pomerne dosť vysokej úrovni. Budeme sa baviť aj o financiách, o tom, ako pracovať s feedbackom, o tom, ako komunikovať. Takisto plánujeme do budúcnosti hovoriť viac o tom, ako pracovať v tímoch. A takisto sa plánujeme zameriavať aj na analytické myslenie. To je asi tak momentálne, to sú tie hlavné gro témy, s ktorými pracujeme. A teda aj vďaka tomu, že Spojená škola chce otvoriť bilingválne gymnázium v nemčine, toto môže byť skvelá šanca pre vás, ako sa tento jazyk naučiť a ako si jedného dňa nájsť tú prácu, ktorú chcete mať, o ktorej snívate a ktorá vás naozaj niekam posunie. U nás v Delhi máme veľa ľudí, ktorí sú aj native speakery, čiže sú to ľudia, ktorí vám s tou nemčinou vedia pomôcť, aby ste sa ten jazyk dobre naučili a hlavne, aby ste sa nebáli hovoriť a používať ten jazyk. Takže to je to všetko, s čím vám budeme vedieť pomôcť, ak sa teda rozhodnete študovať na bilingválnom gymnázium a ak sa rozhodnete, že nemčina pre vás je ten jazyk, ktorému sa chcete venovať a ktorý sa chcete naučiť.